už máme naštartovaný aj stroj. To znamená, všetko je pripravené na ďalší ženský súťažný pokus na Prašný gáčko. Ženy sú už na štartovej čiare. No už je odštartované. Ženy Prašník sú na súťažnej dráhe. Základná pekne vybehnutá. Voda už ide von, trošičku na... Útok bol rozbehnutý veľmi pekne, trošičku nám tam pridusilo mašinku, čo sa určite prejavilo aj na tom výslednom čase, keďže tá voda neišla do